Český film na základe knižného bestselleru mierí do kín. Poznáme prvého mutanta v MCU a Pixarovka Turning Red odhaluje trailer. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start. Filmová adaptácia knižného bestselleru Gump Pes, ktorý naučil ľudí žiť, premiéruje v kinách už tento štvrtok 22. júla. Ste pripravení na príbeh psej pravdy, nádeje a lásky, ktorý je nielen pre psičkárov? Rodinný film režiséra F.A. Brabca je o svete videným očami túlavého Gumpa. V dobrodružnom príbehu nechybajú herecké mená ako Bolek Pulivka, Eva Holubová, Ivana Chilková alebo Karol Roden. Tak čo, vidíme sa tento víkend v kine? Keď horí nebo, oblaky hrajú tenor. Mám pocit, aký by mi aniel znovu zabudol dať meno. Ulica blekom bleka, občas nejde mi utiec preč. Mám občas problém ustať všetko, nakoniec to pošlem preč, ak voli, ej. Herec filmu Black Widow tvrdí, že je vôbec prvým mutantom v Marvel Cinematic Universe. Pamätáte si na scénu, v ktorej sa Red Guardian pretláčal s obrovským väzňom? Tým má byť údajne mutant Ursa Major, ktorý sa dokáže premeniť na medveďa. V komiksoch bol súčasťou napríklad ruskej verzie Avengerov zvaných Winter Guard. Na stránkach komiksov sa dokonca pobil s Hulkom aj Wolverineom. Veríte hercovi Olivierovi Richtersovi, ktorý si pripisuje mutantské prvenstvo? Neviem, či mu mám veriť. Po Pixarovke Luca prichádza ďalší animák. Štúdio vydalo prvý teaser trailer na film Turning Red. Ten ukazuje značne inú formu panických záchvatov. Alebo lepšie povedané, pandických záchvatov. Hej. 13-ročná Mei Li zvládne svoje panické záchvaty tým, že sa premení na obrovskú červenú pandu. Film odpovedá na otázku, ktorú si zrejme nikto nepoložil. Ako by to vyzeralo, keby Hulk nebol zeleným obrom, ale červenou pandou? To zistíme 11. marca 2022. Chýbala vám vražená bábika Chucky? Po vlastnom seriáli na stanici Sci-Fi si ju užijete plným duškom. Nový teaser odhaluje, že sa Chucky dostaje na záhradný výpredaj. Tam ho nájde nešťastný tínedžer, ktorý si ho zobrie domov. Tvorca Don Mancini zároveň prezradil, že v prípade úspechu by celá séria pokračovala. Nový hororový príbeh si užijeme už tento rok, 12. októbra. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Dole pod videom nezabudnite zanechať like a odber na kanál. Či sa môžete prijať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. Už čoskoro sme späť s čerstvými novinkami. Čaute!